ale predsa to nie je len ich zásluha. Tak potom pôjde. Pôda iste bola dobrá, ale taktiež to nebola len ona, kto sa o to pričil. Tak potom slnko a dažď. Iste aj oni majú svoju zásluhu, ale ani slnko samo od seba nesvieti, ani dažď sám od seba nepadá na zem. Tak komu treba ďakovať? Vypočuj si to. Počúvaj, čo vtáci spievajú, počúvaj, že šumí les. To Pána chvália, tak ako včera aj dnes. To Pána chvália, tak ako včera aj dnes. Počúvaj, čo si to šúškajú, včielky, keď zbierajú med. To Pána chvália, tak ako nemajú smet. To Pána chvália, tak ako nemajú smet. Skaly veselo pískajú, svičte na úpeti môj. To Pána chvália, celý ten chlpatý zbor. To Pána chvália, celý ten chlpatý zbor. Anieli spievajú, hosana na výsostiach. To Pána chvália, hosana na výsostiach. To Pána chvália, hosana na výsostiach. Tak už vieš, komu patrí poďakovanie za všetky úrody? Áno, patrí Pánu Bohu. A nielen za úrody, ale za všetko, čo v živote máme. Správne, lebo Pán Boh nám všetko dobre dáva. A keď nám toho toľko dáva, aký je vlastne tento Pán Boh? O tom nám zase povie druhá pieseň. Dobrý je Boh. Dobrý je Boh. Spievajme